Hello bitches, ale ne, hello bitches, zdraví vás Purple King a ako som vám raz slúbil, ešte raz som to musel povedať, tak bude taký menší unboxing, ale nechodilo mi nič a teraz to musíte vidieť, nie je to presne na moje meno objednané, ale je to na moju starku, ale to je jedno, takže idem to otvoriť. Malo by to byť. Čo je to? Áno, je to od Revolty. Áno. Teraz nemám ako to odbaliť. Tam chodáko. Revolta? Čo? Čo mi tam pribalili preboha? Nejde to odbaliť. Áno, je to unboxing Revolta motivace k činu a mal by som mať... Áno, je tu podpis. Áno, no, takže tento unboxing sa mi úplne že páči, lebo som si objednal CDčko Revolta motivace k činom a konečne mi to už prišlo. Ako sa môžete pozrieť na to, mám tu... nevidno to teraz, ale je to jedno. Proste je to úplne top. Rapper Revolta, mám tu teraz aj nálepku. A ešte sa pozriem, nemám tam ešte čo. Už mi tam nič neposlali. Ale toto je ten unboxing, ktorý som vám slúbil, že spravím. Ja som úplne rád, že už prišlo. Revolta motivace činom je konečne. Musel som to zapiť. Je konečne už u mňa, budem ho počúvať a to je bla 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 bla. No takže, ja vám ďakujem, že ste si pozreli tento menší unboxing. Vidíte, že som rád, že nemám ani slova, ani nič, ale proste som nadšený tomuto, že konečne je CDčko Revolta u mňa doma. Takže vám ďakujem za zliednutie, pokiaľ sa vám video páčilo aj moje nadšenie, zanechajte like, poprípade koment a dajte ten odber, ak chcete, aby som bol takýto šťastný po celý rok. Takže ja vám ďakujem, lúčim sa s vami. Čiže Purple King sa s vami lúči. Čau!